Dobrý deň, vítame vás na ďalšej diskusii Network Cafe s ďalším poslancom, novozvoleným a novým. Dnes tu máme novú poslankyňu Bardejovského zastupiteľstva, Natášu Milistenferovú. Dobrý deň. Povedzte nám niečo o sebe, kto ste, kde bývate, kde žijete a čím sa zaoberáte. Takže ešte raz dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som teda, ako ste povedali, Natáša Milistenferová. Ja som rodená Bardejovčanka. Tu som sa narodila, tu som zmaturovala a po maturite som odišla študovať do Košíc, kde som potom žila následne aj s mojou rodinou. Vždy sme sa chceli vrátiť, len tu proste pre nás nebola práca ani žiadne príležitosti. A až keď sa moje deti osamostatnili, tak som sa rozhodla natrvalo vrátiť. Som tu už 8 rokov. Momentálne pracujem na implementačnej agentúre Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a s mojimi kolegyňami sa venujeme subjektom, ktoré by chceli založiť sociálny podnik. Pomáhame im teda s agendou a pomáhame tak s tvorbou nových pracovných miest, ako aj v rozvoji regiónu, celého Prešovského kraja. Takže toľko v krátkosti o mne. Povedzte nám, že prečo ste sa rozhodli kandidovať a aký bol váš motív ísť vlastne do Bardejovského zastupiteľstva, sa venovať veciam verejným? No už ako som hovorila, bývam v Bardejove, natrvalo teda už 8 rokov a ostatných 5 rokov sa vlastne venujem samospráve, venujem sa a sledujem rozhodnutia mestských úradníkov, ktoré žiaľ vo veľa prípadoch, s ktorými som sa stretla, nie sú práve v prospech občanov. Rozmýšľala som, akým spôsobom teda tento problém vyriešiť, pretože stretla som sa osobne s tým, že problémy občanov aj na mestskom zastupiteľstve, ktoré boli prezentované, boli viac menej bagatelizované, zľahčované, ako keby to neboli nejaké vážne problémy. A rozmýšľala som, čo môžem ako občan urobiť, keď 5 rokov sa mi teda nepodarilo, či už na našej ulici, alebo u iných občanov, nejak veci posunúť k lepšiemu v prospech občanov. Uvedomovala som si, že ako jednotlivec môže málo čo zmeniť. A odpoveďou na to, či ísť alebo neísť kandidovať, vlastne bol tím Mila Olejára, ktorý sa okolo neho vytvoril v predchádzajúcich komunálnych voľbách. Tým odborníkov, ktorí mali rovnaké myslenie ako ja, ktorí videli problémy, ktoré by sa dali zlepšiť, ktoré by mohli byť viac v prospech občanov. A to bola tá odpoveď, že v tíme môžeme viacej veci zmeniť, môžeme urobiť tie zmeny v prospech tých občanov. A to bola tá odpoveď na to, prečo som sa rozhodla kandidovať. A v obvode číslo 6 mi občania dali dôveru. Tak ja verím tomu, že spolu s občanmi tohto obvodu číslo 6, môžeme veci zmeniť. Možno len pripomeniem, že my tu hovoríme o poslankyni, ktorá vyšla práve z takého aktivistického občianskeho prostredia, alebo to, čo ste povedali, že sa venujete 5 rokov veciam verejným a sledujete rozhodnutia, tak to má úplne konkrétnu podobu. A je to kauza tzv. Panelka, tak skúste nám povedať, že konkrétne o čom táto vaša kauza predtým, než ste sa stali poslankyňou, bola a ako je to teraz. Aby to nebolo vnímané, že som teda len kauza Panelka, ako ste to teda nazvali. Ja som bola aktívna ešte z Košíc. Ja som aktívne podpisovala petíciu za park v meste. Aktívne som sa vyjadrovala a podpísala petíciu proti múru. Venovala som sa problémom občanov pod Lipkou, takisto spolu s ich právničkou. To znamená, nejde len o nejakú jedinelú kauzu alebo o môj nejaký osobný problém. Ale keď hovoríme o tej Tehelnej, ktorou sa to v zásade, keď som prišla do Bardejova, naštartovalo, celý ten môj aktivizmus, ako to voláte, tak je to veľmi zložitý problém. Vysvetliť ho v pár minútach nie je celkom jednoduché, tak možno taký príklad použijem. Panelka, nepanelka, ako ste to nazvali v jednom článku. Predstavte si, že ktorýkoľvek občan, máte parcelu, máte nejaký pozemok, a rozhodnete sa, že tadiaľ
Pustíte auta, aby tam tady jazdili nákladiaky, osobné auta, pretože je to váš pozemok a môžete si na ňom robiť, čo chcete. To je tá mylná predstava, ktorú väčšina obyvateľov má. A čo vás je potom, že obťažujete ostatných občanov, že im praskajú múry, že sa im zosúva záhrada, že je tam hluk, prach a tak ďalej. A nemáte na túto svoju činnosť, nemáte žiadne stavebné povolenie, nemáte kolaudáciu tej stavby, lebo aj cesta je stavba. Takže konáte protiprávne. Keby ste to urobili vy ako občan, tak minimálne zaplatíte pokutu, musíte ten pozemok vrátiť do pôvodného stavu, pretože porušujete všetky platné zákony, stavebný, cestný, porušujete platný územný plán. Vy ako občan by ste sa tejto činnosti museli zdržať, ale mesto môže. Mesto sa tvári, že preňho tieto zákony neplatia a môže si robiť, čo chce, akým spôsobom chce. A to, že to obťažuje občanov, nejakým spôsobom nerieši. A hovoríme o probléme, ktorý riešime 5 rokov. Dobre, takže poďme naspäť k tomu poslancovaniu. Čo konkrétne vy by ste chceli ako poslankyňa v tom, hovoríme o najbližšom horizonte 4 rokov, zmeniť a čo najviac trápi podľa vás, vašich voličov vo vašom volebnom obvode? Možno by som nadviazala na to, čo som hovorila, že keď občania majú nejaký problém a snažia sa ho komunikovať či s mestskými úradníkmi alebo na mestskom zastupiteľstve, tak tie ich problémy sú bagatelizované. Mojou takou najväčšou agendou, alebo si myslím, to, čo by malo fungovať v každom meste, je tá transparentnosť, tak často omieľaná, ale čo sa za ňou skrýva, to je vlastne otvorená komunikácia samosprávy, mestských úradníkov, poslancov s obyvateľmi. Aby občan nemusel byť detektívom, aby nemusel stále hľadať, čo mesto plánuje, či nepoškodí napríklad jeho práva, alebo či vôbec súhlasí so zámerom mesta, ak by mali mať dopad na neho samotného. To znamená, aby občan naozaj nemusel byť tým detektívom, ale aby samospráva hovorila s tým občanom, čo plánuje, čo chystá, aby občan mal právo sa vyjadriť k daným témam. Aby občana samospráva nevnímala ako škodnú, ako nepriateľa. Ja si myslím naopak, že občan by mohol byť prínosom pre samosprávu, pretože tam takých samospráv je aj na východnom Slovensku množstvo, ktoré aktívne komunikujú s občanmi, zaujíma ich názor občanov a tam to funguje. Tam sa ľudia neboja povedať svoj názor, tam ľudia môžu prísť na zastupiteľstvo, môžu komunikovať a tá otvorenosť naozaj prináša prospech nielen samotnému mestu, úradníkom, ale hlavne jeho občanom. No teraz sme si vlastne povedali, ako by to malo vyzerať, alebo aká je vaša predstava o tom. A konkrétne, keď ste spomínali samosprávy, kde to funguje, tak ako konkrétne spôsob alebo tá metóda tej komunikácie sa dá doceliť tak, aby toto všetko vlastne fungovalo? Čo konkrétne zmeniť na tej komunikácii? Aké kanály využiť? Ja by som možno začala tým, ako som komunikovala s občanmi pred voľbami. Pretože ja som nová poslankyňa, nikdy som v politike ani komunálnej nebola. A občania, keďže som to len 8 rokov, málo ktorí ma poznali. Takže to, čo naozaj funguje a to, čo si myslím, že by mal robiť každý poslanec, je aktívne sa stretávať so svojimi občanmi, nielen pred voľbami, nielen na jarmoku, nielen naozaj vyslovene pred voľbami, ale počas celého funkčného obdobia, minimálne 2-krát, 3-krát do roka, kde sa stretnú občania, kde sa hovorí o tých problémoch, kde sa určia priority a spoločne, lebo sám poslanec tiež málo zmôže, ale spoločnými silami tie problémy prednášať na zastupiteľstve, hovoriť o nich s mestskými úradníkmi a postupne ich riešiť. To je táto vec. Samozrejme platforma, ako sú sociálne siete, to môže fungovať a funguje to dobre. Ale v lokalite, kde bývam, kde sú rodinné domy, nie každý občan má prístup na internet. Práve preto si myslím, že tie osobné stretnutia sú základom. A prvé stretnutia s občanmi som už napríklad absolvovala už po voľbách. V Bardejovských kúpeľoch, kde sa snažíme riešiť aj ich problémy. A čo sa týka ďalších vecí, akým spôsobom tie problémy nastoľovať, ako ich postupne riešiť, sú takisto aj komisie pri mestskom zastupiteľstve, kde každý obyvateľ mesta môže prísť, kde sa riešia, napríklad mojou hlavnou témou je sociálna oblasť, a ďalej územné plánovanie a spravovanie majetku mesta
a obyvatelia môžu prísť, môžu dopredu vedieť, o čom sa rokuje, o čom sa bude rokovať na zastupiteľstve, o čom budú hlasovania. Takže všetky tieto spôsoby sú pre občanov možné a sú otvorené. A čo som chcela povedať k tomu je, že tie komisie nemajú len poradný charakter. Tie komisie môžu byť iniciatívne. Práve preto vyzývam občanov, aby boli aktívni, aby sa zaujímali o dianie v meste a aby navrhovali sami riešenia, ktoré môžu byť v ich prospech. Ja sa ešte raz vrátim k tomu, že čo vám hovorili ľudia, keď počas volebnej kampane, čo ich najviac trápi, alebo čo vyplynulo v tom volebnom obvode vašom ako taký problém, ktorý naozaj by chceli riešiť a taký je dlhodobý? No, mne sa to celkom ťažko hovorí, lebo za tých ostatných 23 rokov, keď som chodila zbierať aj tie podpisy, aj sa stretávam s občanmi, tak som zistila, že za tých 20 a viac rokov tie problémy vôbec neboli riešené. Niektoré sa zdajú akože že jednoduché, také až banálne, presne ako hovoríte. Ale ak sa žije v týchto problémoch každý deň, ak v nich žijete, tak naozaj strpčujú život. A ak sa tlačia pred sebou tie 10 ročia, tak naozaj na kvalite bývania nepridávajú. Keď si zoberiete, ak prejdem ten obvod číslo 6 po jednotlivých lokalitách, tak Bardejovské Kúpele, najväčší problém s tou chaotickou výstavbou. Doslova v kúpeľnej zóne sa stavajú obytné domy, čo je absolútne šialené. Ďalej, čo je tam najväčší problém, je, že Bardejovské Kúpele, ktoré majú byť oázou pokoja, tak je tam taká doprava v zakázaných zónach, akú si nepamätám nikdy. A je to bežne akceptované aj policajnými zložkami. Ďalej výstavba na začiatku kúpeľov výstavba bez infraštruktúry, bez kanalizácie, bez komunikácií, skolaudované domy. Je to niečo nepochopiteľné. A občanov trápi takisto rozbité cesty, rozbité chodníky, neexistencia v kúpeľnom mieste alebo na kúpeľnom mieste neexistencia základných potravín, verejných toaliet a parkovania. To je jedna obrovská vec. Čo sa týka Moliterky, Tehelnej ulice, bez infraštruktúry, keď si zoberiete to, ešte socialistické schody, snáď ešte za socializmu boli robené, tie schody, ktoré dnes už sú nebezpečné, ihrisko, ktoré je polorozpadnuté, neviem, kedy naposledy sa do neho investovalo. Tehelna nemá žiaden verejný priestor, nemá žiadnu oddychovú ani zelenú zónu. Keby sme sa rozprávali o obyvateľoch pri Topli, v rodinných domoch, tak tí pri podpise doslova povedali, že ale zabezpečte, aby sme taký múr, jak je hore, nemali. My si neprajeme mať múr pred našimi domami okolo rieky. A Kúpeľná ulica, tak tí sú úplne zúfali. Z nadmernej dopravy, z tých otrasov, z hluku, z prachu, pretože tak ako na Moliterke, tak aj na Kúpeľnej si všetci skracujú cestu autom, aby sa vyhli zápcham na Duklianskej ulici. Takže naozaj tých problémov je veľa. A žiaľ Bohu, boli neriešené dlhodobo. Momentálne máme za sebou od volieb nejakých 5 mestských zastupiteľstiev, rokovaní, chystá sa ďalšie. A teraz je horúca téma rozpočet. Predtým sme videli také vymedzovanie si priestoru klubu KDH plus nezávislý versus klubu Hlas, Smer a tak ďalej. Ako vy vnímate celú túto ako keby kvázi konfrontáciu týchto klubov a takisto schvaľovanie tohto rozpočtu? Dobrá otázka. No, tých zastupiteľstiev naozaj bolo až priveľa na to, čo všetko je treba riešiť. Možno by som začala tým, aké bolo prvé zastupiteľstvo, ktoré už bolo v tej dobe neštandardné. A to z toho dôvodu, že celý program odporoval vlastne samotnému rokovaciemu poriadku, ktorý mesto schválilo. Mesto Bardejov má schválený rokovací poriadok. A jednoznačne sa hovorí, že na prvom ustanovujúcom zastupiteľstve majú byť sľuby poslancov, primátora, ale hlavne majú byť kreované poradné orgány mesta. Hovoríme o Mestskej rade, hovoríme o mestských komisiách. A toto témou programu, ktorý bol predstavený alebo predložený poslancom, vôbec nebolo. Témou bol plat primátora a sobašiaci. Takže keďže nebol naplnený rokovací poriadok, tak tento program nebol schválený
zastupiteľstvom. Dodnes, žiaľ Bohu, nie je vykreovaná mestská rada, teda mestská rada je zvolená, je legitímne zvolená podľa zákonov, ale žiaľ Bohu, pán primátor ju nepodpísal a nechápeme ani do dnešnej doby, z akého dôvodu nepodpísal mestskú radu, ktorá bola zvolená v zmysle rokovacieho poriadku, tajnými voľbami, prebehlo všetko v súlade s týmto rokovacím poriadkom a sú len dva dôvody legitímne, ktoré sú explicitne v zákone povedané, kedy primátor nemusí podpísať, a to je vtedy, ak sa domnieva, že je to zjavne nevýhodné pre mesto, neviem o takom dôvode, alebo ak to odporuje zákonu alebo ústave, čo ani tento dôvod tam nevidím. No a čo sa týka samotného rozpočtu, tak rozpočet bol v zásade zverejnený, ale je v novom zastupiteľstve dosť nových poslancov, ktorí sa ešte neorientujú, kde ktorý materiál je alebo nie je zverejnený. S tým, že už aj poslanci sa hrajú na detektívov, kedy hľadajú, kde aký materiál si majú dohľadať, aby sa vôbec vedeli pripraviť na zastupiteľstvo. My sme si spolu s klubom KDH vyžiadali len čas na to, aby sme si ten rozpočet stihli naštudovať, aby sme dostali odpovede na otázky, ktorým sme nerozumeli v tom rozpočte. A práve preto sme požiadali o čas 7 dní. Klub KDH dokonca požiadal oficiálnou žiadosťou pána primátora o zvolanie mimoriadneho zastupiteľstva vyloženie k rozpočtu, ktoré malo byť zvolané do 15 dní. Žiaľ, dodnes toto mestské zastupiteľstvo zvolané nebolo. Takže aký je dôvod, ja netuším, ale asi taký pohľad len od začiatku fungovania, ako to vnímam ja. Dobre. A opýtam sa vás na záver, aká je vaša vízia mesta Bardejov, jednak taká tá krátkodobá, to znamená vo výhľade 4-8 rokov, a jednak tá dlhodobá. Kde by mal byť Bardejov podľa vás a čomu by sa mesto malo venovať, ako by malo mať funkciu, ja neviem, napríklad za 20-25 rokov? No, to je taká otázka. Ja osobne si myslím, že ak by sme sa bavili o tom krátkodobom horizonte, tak ak by sme docielili to, aby sa občania stretávali so samosprávou, aby boli informovaní dopredu, tak to by bol obrovský krok vpred smerom k občanom. Že áno, chceme s vami komunikovať, chceme vás počúvať, chceme, aby ste vy boli v tomto meste spokojní. A taký druhý krátkodobý bod, ktorý si myslím, že by mohol byť takisto v priebehu 4 rokov naplnený, aby sa ľudia nemuseli báť povedať svoj názor. Či už verejne, alebo na ulici, keď sa s niekým rozprávajú, aby sa ľudia nemuseli doma hádať kvôli tomu, či ten alebo ten je ten správny človek, ale hlavne, aby sa nebáli o miesto, aby sa nebáli o svoje pozície, nemajú akékoľvek, aby sa nebáli ísť po ulici, len preto, že vyjadrili svoj názor. A z toho dlhodobého hľadiska ja by som bola veľmi rada, ak by mladí ľudia, ktorí odídu študovať, či už do vedľajších miest v rámci Slovenska, alebo aj do zahraničia, tie svoje skúsenosti, ktoré tam načerpajú, aby prišli pretaviť sem do mesta, aby sa tu rozbehlo podnikanie, ktoré funguje všade inde na svete, či je to sociálne podnikanie, klasické podnikanie, cestovný ruch, pre ktorý máme obrovský potenciál. Toto mesto, vrátane bardejovských kúpeľov, aby sme si nezničili životné prostredie, aby naozaj o tých 20 rokov sme nemuseli plakať, že sme prišli v bardejovských kúpeľoch o minerálnu vodu, aby sme nemuseli plakať, že máme vyrúbané všetky lesy, lebo žiaľ Bohu, toto sa tu teraz deje, aby sme nemuseli utekať za prírodou niekam inám, keď tu ju máme. Takže toto si myslím, že ak takto zachováme svoje mesto s tou prírodou a s tým cestovným ruchom, tak sa nám tu všetkým bude žiť oveľa lepšie. No a my vám teda prajeme, aby sa aspoň minimálne teda 95% týchto vecí podarilo presadiť krátkodobo, možno aj dlhodobo. A ďakujeme, že ste prišli do diskusie. A prejme veľa šťastia pri poslancovaní a výkonu verejnej funkcie. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie.